Inovatívna Tamva je zázračná kolekcia s 3D komplexom. O to vám idem porozprávať a verím, že vám budem dobrou inšpiráciou, pretože ju mám vyskúšanú už dlhšiu dobu. Mám skvelé ohlasy od svojich zákazníčiek a poradkyň a sama teda ju používam, takže mám svoju takú vlastnú skúsenosť. Je to nová kolekcia, ktorá je zložená z 5 prípravkov a je pre modernú ženu, takže myslím si, že v tejto dobe vám bude veľkým prínosom práve táto kolekcia, kde, dámy, máme čistenie, krém, očný krém a 2 séra, ktoré jedno je nočné a denné. Ja vám hneď za chvíľočku poviem, že ako sa to aj používa, prečo to je také výnimočné a čo to robí na tej pleti. Pretože ak chcete vidieť zmeny na pleti, tak by to mal byť ucelený systém, kvalitná kozmetika, ktorá má naozaj tú kvalitu tých výskumov a to zloženie proste bude vidno na tej pleti, ako funguje. A po 2 týždňoch používania vy už môžete vidieť výsledky na tej pleti. Čo je základom, je čistenie a krém. S tým proste vždy začínajú moje zákazníčky, pretože dobrý, kvalitný krém vám bude pôsobiť do pleti iba vtedy, keď budeme mať kvalitné čistenie. To znamená, prvý krok je čistenie. Toto sa volá, že 4 v 1. Čo to znamená? Vyčistí vám tú pleť. Ak sa jej neličíte, tak potrebujete za ten celý deň tú pleť vlastne očistiť, nachystať, aby mohla prijímať všetky tie ostatné prípravky do tej pleti. Exfoliuje, to znamená, že jemné guľôčky dokážu šetrne dávať preč tie odumreté bunky, tie šupinky, tie nečistoty, ktoré tam máme. Osviežuje, to znamená, že tak tonizuje, že už máte tú tonizáciu trošičku keby jemne pleťovú vodu v čistení, a naozaj jemne, preto odporúčam vždy si doplňať potom ešte tonikum. A bojuje proti starnutiu, alebo teda rozžiaruje pleť, pretože celá tá kolekcia všetkých tých 5 produktov obsahuje 3 základné zložky a to má aj to čistenie. To znamená zapúzdrený resveratrol, peptidy a B3 vitamín. Ja vám aj poviem niečo iba skrátke o tom, pretože zapúzdrený resveratrol je to, že je to najsilnejší, veľmi silný antioxidant, ktorý neutralizuje práve tie voľné radikály. Celá tá kolekcia je zameraná na to, že bojuje proti nedostatku spánku, modrému svetlu, fajčeniu, stresu. Preto je aj nazývaná sada alebo kolekcia pre modernú ženu, pretože my s týmto všetkým v podstate prichádzame do styku, kedy máme trošku náročnejšie obdobie už fungovania ako ženy a táto kolekcia je pre tie z vás, ktoré chcú proste účinné výsledky na pleti a aby to malo aj systém. Takže čistenie je ten základ a 4 v 1 je úplne ideálna varianta, používať to ráno aj večer. Ďalším krokom je krém, no ale ešte pred krémom sa používa vždycky séra, pretože idú hlbšie do pokožky a pôsobia nám v tých spodnejších vrstvách, tým pádom tá pleť navonok potom vyzerá lepšie a lepšie. Čím viac sér používate, tým lepšie pre našu pleť. Častokrát si ženy myslia, že im stačí jedno. Vôbec to tak nie je pravda. Čím vyšší vek, kľudne ak máte 30, už môžete používať aj 3 séra, len podľa toho, aká je tá vaša pleť, si ich nakombinovať, vybrať, ktoré potrebujete aj z našich kolekcií, ktoré máme. Toto nočné je vlastne špeciálne v tom, že obsahuje také zapúzdrené guľôčky, sú to vlastne zapúzdrené vitamíny a aj ten resveratrol, ktorý pri stlačení praskne a vlastne je živý, je aktívny vtedy najväčšej sile je na tej pleti, keď ho vlastne stlačíte a dáte vlastne na tú pleť. Používa sa v noci na obnovu, na regeneráciu tej pokožky. Je to ľahučký gel, ktorý vám veľmi pekne ako keby vpije sa aj do pokožky, že vôbec nemáte pocit, že by ste tam toho mali nejako veľa. No a na to sa nanáša krém, ktorý hydratuje, počúvajte, dáme 12 hodín, ľahučká textúra, veľmi dobre sa rozotiera, vôbec nemáte pocit nejaké veľmi nakremovanej pleti. A krásne vyhladí a zjemní, vyzerá aj make-up veľmi pekne na takéto zhydratovanej pleti, takže ono to všetko na seba nadväzuje. Je antioxidačný, to znamená, že zachytáva práve všetko to zvonka, ktoré na nás nie úplne dobre pôsobí a my keďže chceme tú pleť mať peknú, vypnutú, vyživenú a udržiavať si ju hlavne každý deň v tej dobrej kondícii, tak tento krém je na to priam stvorený. No potom v tej kolekcii máte aj dennú emúziu, ktorá je s faktorom 30, ktorú môžete používať aj celoročne alebo podľa potreby si ju dávať. Ja odporúčam celoročne, pretože treba si tú pleť chrániť.
A v podstate toto denné sérum, tá emúzia sa dáva na krém. Je to vlastne posledný krok starostlivosti, čo sa týka pleti, aby to zostalo na tom povrchu, keďže tam je faktor. Chráni vás voči tomu, že nevznikajú potom pigmentové škvrny, posilňuje ako keby tú kožu a tú bariéru prirodzenú našu. No a úplne na záver je očný krém, pretože očné okolie máme viackrát tenšie, dokonca až 7-krát tenšie. Potrebujeme tú pokožku vyživovať, zjemňovať kruhy, opuchy a pigmentáciu v okolí očí. Takže tento krém je veľmi ľahký, jemne sa nanáša ráno večer a na to vyzerá potom aj líčenie úplne inak. Čiže týchto 5 krokov, ktoré som vám pred chvíľku povedala, je naša nová ultimátna sada, ktorá je ešte dokonca rozdelená. Séra sú na všetky typy pleti, ale tu nás si môžete navoliť, čo je super. Masnejšia až zmiešaná pleť, odporúčam skôr čistiaci gel, ktorý ponúkame a tento ľahký krém. A zase suchá, normálna pleť, odporúčam čistenie krémové, ktoré máme v tejto kolekcii a krém je zase taký viacej hutnejší trošičku a hydratačnejší, čo sa týka tej konzistencie na pleti. Pocit na pleti je naozaj jemný, hebký, ako keby ste ani nič nemali na tvári. Make-up a celé líčenie vyzerá krásne, no a je tam viditeľný výsledok za 2 týždne a za 2 mesiace vlastne je to najväčší efekt, pretože tam tá pleť, tá dennodenná starostlivosť, keď vydržíte, je vidieť, pretože najprv si tá pleť zvyká, napije sa a potom zistíte, že vám stačí menej krémiku, lebo už tam tie séra to tam vyživili, čiže buďme trpezlivé a používame naozaj kvalitnú kozmetiku, ktorú nám odporúča napríklad kozmetická poradkyňa. Ja budem veľmi rada, ak vás zaujímajú prípravky alebo chcete poradiť s pleťou, môžete ma kedykoľvek kontaktovať. Poprípade, ak máte svoju kozmetickú poradkyňu, viete, na koho sa máte obrátiť. Želám vám krásny deň a ultimátna nová Tanwise 3D sada je určite skvelý výber.